Príjemný dobrý deň, Slovensko. Dneska téma, ktorá bude zrkadlom spoločnosti, ktorá bude nastavením pravdy a ktorá bude hlavne možno pre niektorých aj krutá, možno bolestivá, ale treba veci pomenovať pravým významom. Dneska má právo každý demonstrovať. Každý má právo vyjadrovať svoj názor, je to úplne legitímne, je to v poriadku. Ja teda aj beriem a rešpektujem práva tých, ktorí chcú demonstrovať, robiť protesty, hájiť svoje záujmy, organizovať sa. Je však ale na zamyslenie. Ako teda demonstrujú niektoré mikroskupiny a mikrosvety ľudí, ktorí chcú opäť zvrhnúť vládu, opäť zvrhnúť systém, opäť vytvoriť chaos, nepokoj a zároveň pri týchto aktivitách vytvárajú nevraživosť medzi väčšinou a menšinou spoločnosti. Dneska si rozoberieme spoločnosť a komunitu LGBT, komunitu, ktorá má právo a chodí demonstrovať. Vidíme, že robia si protesty a to konkrétne hneď po vražde na Zámockej, čo je legitímne, Naozaj voči tejto komunite nič nemám, pretože sám mám z ich radov veľmi veľa priateľov, kamarátov, známych a jednoducho gejov a lesbičky považujem za úplne normálnych ľudí. Je však treba povedať, že aj táto skupina sa delí na skupinu a skupinu, respektíve jeden svet a druhý svet. Zatiaľ čo tá normálna, inteligentná komunita LGBT e, nepotrebuje demonstratívne ukazovať žiadne svoje práva, nepotrebuje deklarovať a verejne označovať sa za LGBT komunitu alebo to, či je, či nie je gej alebo lesbička, je úplne v poriadku, pretože je to ich intimná vec. Je to intimná záležitosť každého jedného člena LGBT komunity, ktorá by mala zostať vo vnútri tohto jedinca alebo osoby. Čo však nechápem, je druhá strana mince tejto komunity a to je transgender. Tu vidíme, že ľudia z LGBT komunity, konkrétne títo transgender, sú práve tí, ktorí majú nejaké vnútorné problémy so svojou podstatou osoby. Majú problémy, majú nejaké komplexy, majú pocity mm, nejakého vnútorného, Chaosu, ktoré majú vo svojom vnútri. Potrebujú ukazovať, poukazovať na seba, potrebujú manifestovať to, že on je alebo nie je. Inakosti. On potrebuje demonstratívne ukazovať, pretrčať sa pred objektívmi, nosiť podpätky, nosiť sukne, minisukne, nohavičky, e, púta, zväzovať sa piercingami a tak ďalej a tak ďalej. A tu vidíte, že vlastne títo ľudia páchajú trestný čin. A ako ho páchajú? No páchajú ho tak, že sa samopoškodzujú. Pretože vlastne transgender nie je muž ani žena. Respektíve ak sa narodil mužom, chce byť ženou. Ak sa narodil ženou, narodila ženou, chce byť mužom. Čo teda znamená, že zjednodušenie je proti prírode, proti zdravému rozumu, ak sa muž narodí s mužským pohlavným orgánom, aby si tento orgán dal odstrihnúť a zároveň dal si prišiť e, ženský pohlavný orgán, vagínu. Ano. A zasa žena, ktorá sa narodila so ženským pohľavným orgánom, si tento orgán dá zašiť ako takou ihlou a jednoducho dá si preoperovať a prišiť mužský pohlavný orgán na to miesto. Tak toto jednoducho považujem za vlastne samopoškodzovanie samého seba pretože to je trestný čin, takže títo ľudia páchajú trestný čin. Zároveň títo ľudia nevedia vlastne, čo sú a zároveň táto mikroskupina tvorí obrovský chaos a dezintegráciu v samotnej LGBT komunite. Ja naozaj môžem potvrdiť, že samotná LGBT komunita sa hambí za týchto ľudí, pretože z radou umelcov, politikov, spevákov je mnoho gejov, mnoho lesbičiek, ktorí sú hrdí na to, že sú čím sú, ale nie sú hrdí na to, koho v komunite majú. To znamená, naozaj nemôžeme my dávať do jedného balíka túto komunitu, že toto tvoria to, čo vidíme na obrazovke, tých mužov s kabelkami, ktorí sú v rúžových šatočkách a tak toto čaká belkami nie. Toto nie je tá skupina LGBT komunity, pretože aj samotná LGBT komunita sa hambí za týchto ľudí transgender. Pre mňa je to skupina ľudí bytostne odporných, pretože títo ľudia nevedia vôbec, čo chcú, čo sú a ubližujú samotnej LGBT komunite už len svojou prítomnosťou, tým že, tým, že sa pretrčajú a tým, že demonstrujú. A samozrejme na verejnosť to vplýva tak, že keď vidia takýchto, no tak samozrejme, a teda ľuďom samotným sú odporní, tak samozrejme, že potom škatulkujú celú túto komunitu do jednej, jednej škatulky, do jedného balička, povedia, toto sú oni a nám sa hnusia. Už dneska aj vidíme, že tie pomyselné 4% nie sú 4%, pretože dnes je in, že každý sa hlási k tejto komunite a teda 4% už dneska môžeme kľudne pripísať ešte jednu nulu, to znamená takých 40%. Dneska už môžeme hovoriť, že je LGBT komunita, lebo kto nie je gej a kto nie je lesbička, nie je in na Slovensku. Áno, to znamená, dneska už z každej strany vidíte, kto sa k tomu hlási. Ja len stále čakám, že prečo sa z radov tých politikov, z parlamentu, z vlády, z koalície aj z opozície neprihlásia konečne už k tomu, že veď len z radov poslancov, 150 poslancov, ja sám osobne viem o minimálne 20 a nie 30, ktorí sú homosexuálni alebo lesbičkami. Čo samozrejme by oni zrejme nedokázali prekročiť svoj tieň a povedať, že jednoducho sme a vystúpiť z tohto. Z tohto e z tohto tieňa tajúplnosti z radou kresťanstva a církvy by sme mohli urobiť jednu ďalšiu stať, kde je najväčšie množstvo homosexuálov a pedofilov, ale to na budúce. Ale my dneska naozaj zhrňme a skonštatujme a zhodníme sa na tom, že dajme právo každému vyjadrovať svoj názor, nech aj LGBT robí si svoje myšlienkové pochody, ale samozrejme musia byť v norme toho, že nemôžu sa nadradzovať, nemôžu sa povyšovať a nemôže táto skupina masírovať verejnú mienku a vymývať mozgy samotnej väčšine spoločnosti v národe a teda tým pádom aj deťom, ktoré pozerajú televízne noviny. Nemôže byť toto ako na dennom poriadku, že toto je normálne, toto je bežné a že toto sú farby LGBT, pretože viete, aj tá vlajka, ktorá tam je v tej, v tej, ich zastave, tak ono, tá vlajka, nepatrí LGBT komunite. Ale dúhová vlajka by mala patriť deťom. Deťom, pretože deti ako plnofaredný svet sú základom pestrosti života. A to by malo byť o deťoch. Milí priatelia, doprajme každému, pretože keď doprajeme, je dopriaté aj nám, ale skutočne v rámci normy a v rámci základu ľudskosti.